si uvedomujeme, že každá rodina má nejaký problém, žije v nejakej reálnom čase, v reálnej situácii a neexistuje manželstvo alebo rodina, ktorá by problém nemala. Dať tým mladým ľuďom, ktorí idú do vzťahu, mali by prevziať zodpovednosť a vyrušiť ich z toho, čo žijú. Chceme byť zároveň otvorení pre všetkých, kto povedzme len ide okolo a zablúdi sa do tejto krásnej záhrady. Tak ja som sa sem dostal vlastne cez program DOFE, čo sme mali na škole. A vlastne som si mal vybrať jednu aktivitu z nejakého dobrovoľníckeho sektora. A bolo mi na škole odporúčané, hej, že teda Centrum pre rodinu, že je to fajn, som vlastne sem prišiel, spýtal sa a odtedy tu chodím už asi druhý rok. A neviem, akože páči sa mi tu proste aj tá komunita a je to taká dobrá atmosféra, ktorá ma tu stále drží. Vlastne to dobrovoľníctvo zahrňovalo aj to, že som sem chodila a obsluhovala v podstate dobrovoľne. Určite skvelý pocit, že vlastne robím niečo pre druhých. Mám toto strašne rada, pretože je to taký úplne super čas po škole hlavne, kedy tu môžeme tak vypnúť a spolu sa rozprávať aj tak mimo školy. To je vlastne ten význam alebo tá podstata, ktorú ja vidím v centre a v tom, že som tu, že môžem byť súčasťou, že môžeme vlastne rodinám pomôcť budovať vzťahy, riešiť problémy a vlastne takým spôsobom pomáhať fungovať v tom bežnom živote. Stále ma to baví a stále je to niečo, čo mám v sebe, čo mám v srdci a som rada, že môžem byť teda súčasťou Centra pre rodinu.